Ako si dospelosť dalo pauzu. Svet, kde už každý bol zvyknutý na to, že je dospelý a všetci chápali metaforu, nastal deň pauzy od dospelých vecí. Nastal to vo chvíli, keď Chris, 20-ročný mladík, práve chcel vysvetliť teóriu. Už chcel vysvetliť jej koncept na analógii, keď odrazu mu prišla izba väčšia. Odrazu chcel povedať niečo triede, ale jeho hlas bol vyskravý. A už vôbec nechápal teórii. Obyčenie mu bolo veľké. A nebol jediný. Postihlo to každého. Dospelého. Jedného dňa vyšlo do mesta dievča menom Adolescencia. Bolo to normálne dievča, ktoré malo tričko s obrázkom ľudí, ktoré jej zakrývali podárcia a modré džínsy, červené lodičky. Deti, ktoré boli predtým dospelí, nevedeli, toto dievča je Adolescencia, sa každému predstavila a povedala im, že potrebuje na chvíľu pauzu. Deti ju dokázali pochopiť. Adolescencia vybrala smartfón a robila žúvačkové bubliny. Práve si pozerala, čo jej nové prišlo na sociálnych sieťach. Deti ale chceli sa opäť vrátiť do dospelosti. Adolescencia povedala, že si môžu užiť jedno nové detstvo. A potom adolescencia vrátila deti opäť do ich obdobia búrovej puberty.